V živote sú 3 veci, ktoré by človek nemal nikdy stratiť. Nádej, trpezlivosť a túžbu. Sme študenti Skalského gymnázia a snažíme sa nádej na zdravie a plnohodnotný život jedného dievčatka premeniť na skutočnosť. Toto dievčatko sa volá Lilianka Hyžová. Narodilo sa náš 3 deň v roku 2011 ako zdravé bábätko. Keď mala 3 mesiace, postúpila povinné očkovanie. Do 2 týždňov sa však s týmto dievčatkom začalo diať niečo, čo nebolo úplne v poriadku. Lilianka prestala vnímať, nadväzovať zrakový kontakt a často bez príčiny plakala. Mesiac po očkovaní bola hospitalizovaná na neurologickom oddelení v Bratislave. Strávila tu 2 mesiace plné rôznych vyšetrení. Nakoniec jej bola diagnostikovaná ťažká idiopatická epileptická encefalopatia. Lilianke bola nasadená liečba, na ktorú bohužiaľ nereaguje a neustále má silné epileptické záchvaty. Vo svojich 5 rokoch nesedí, nechodí ani nerozpráva. Jej psychomotorický vývin sa zastavil. Nedávno však svitla nová nádej. Jej rodičia sa dozvedeli o pokrokovej metóde liečby kmeňovými bunkami, ktorá má až 96% úspešnosť. Táto liečba je však dostupná len v zahraničí a je finančne veľmi náročná. Keď sme sa dozvedeli o Liliankinom príbehu, chceli sme jej nejako pomôcť. Preto sme sa rozhodli zorganizovať dobročinnú zbierku, ktorá bude použitá na financovanie jej liečby. Vedomie prehry Liliankyným rodičom nezabránilo vstúpiť do boja a už len to si zaslúži rešpekt. Zbierka bude prebiehať od 25. do 29. januára. Poháre, do ktorých môžete prispieť ľubovoľnou čiastkou, budú putovať po Skalici vo všetkých školách a podnikoch. 27. januára od 14. hodiny, to jest v piatok, bude v zábavno-obchodnom centre Max Skalica stánok gymnázia a pre deti budú pripravené aktivity a maľovanie na tvár. Vopred ďakujeme za vašu finančnú podporu. Pomôžme spoločne Lilianke, aby mohla urobiť svoje prvé kroky a aby sa mohla opäť usmievať na svojich rodičov.